Ahoj, vítam ťa pri mojom ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme skákanie z lietadla alias skydiving. Tento šport patrí k tým najnebezpečnejším na svete. Myslíš si, že to tak je? Pozri si video a posúď sám. Tak po približne hodinke sme dorazili do Spišskej a ideme si vybrať veci, nachystať sa a ideme na to. Popravde najhoršie aerolinky, čo som zažil, bez toho, aby mi dali niečo jesť, vyšťať sa nemáš kde. Celé zle. Si za hodinu a 10 minút pomaly na druhej strane Slovenska, ty sa sťažuješ? Čo ti poviem, zvyknutý na luxus.
Celé mesto ako na dlani. Šusťo, zatiaľ si ako spokojný s priebehom dnešného dňa? Je to veľmi dobrá skúsenosť, táto drop zóna, hodnotím ju na 6 až 7 norikov z 10 norikov. Takže zadarmo fázulovička, lieta s vrtuľníkom. Máme za sebou 6 skokov, čo bol vlastne plán na dnešný deň. Počasie nám vydržalo, stále je krásne, aj keď podľa predpovede sa malo teda po obede pokaziť. No a už je celkom dosť hodín, takže ideme sa pobaliť a vyrážame domov, keďže musíme byť doma ešte pred západom slnka. Tak aký je tvoj názor? Myslíš si, že je to najnebezpečnejší šport na svete? Napíš mi to sem dole do komentáru. Ale ja ti poviem, že podľa štatistík je cesta autom 24 krát nebezpečnejšia ako skydiving. Ak máš otázky k tomuto videu, rád ti na ne odpoviem, kľudne sa pýtaj dole v komentároch. Pokiaľ sa ti takéto videá páčia, tak sleduj môj kanál, lebo takýchto adrenalinových videí tu nájdeš oveľa viac. Ak sa ti toto video páčilo, tak daj like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.